Beží to, beží. Tak som tu zás, váš smrlavý George, ale nie. Čaute, tu je George a vítajte pri ďalšom randomáči. Konečne som začal točiť niekde inde, pretože stále točím randomáče len v mojej izbe a potom to vyzerá, že som stále tam. Tak som išiel do nejakej časti môjho domu, no môjho domu. Není to môj dom, ešte. Raz bude môj. Ale osvetlenie je tu také na figu, pretože všade sú sklopené žalúzie, takže vidím to tak, že idem zase do mojej izby. Zase do toho väzenia, ale nie. Jaj, dneska som sa chcel s vami o niečom porozprávať. Napríklad o škole. Áno, teraz viem, polovica z vás vypla toto video. Ale nie. Sme v nej asi už 2 týždne alebo 3. Fakt to nesledujem, ide to strašne rýchlo. A už pociťujem menšie také obavy, že ako to budem všetko zvládať. Pretože ja mám niektoré predmety v angličtine. A učiť sa predmet po anglicky, ľudia, to je fakt zaberák času. Ako, není to až tak ťažké, ale aby ste pochopili tomu učivu a plus sa ho naučili po anglicky, tak to je akože, takto vám tlieskam na ruku moju. A ako, dá sa to zvládnuť, len no, nie som na to zvyknutý, viete, to musíte na to dojsť nejako, na ten váš systém, ako sa to budete učiť a už to pôjde. Ale tak, ešte že sme zajtra doma, lebo ja neviem, ako by som sa dnes stíhal učiť. Ja neviem. A ešte som sa chcel s vami o niečom porozprávať, ale prv vám niečo ukážem. Som bol u starkej a som to tam našiel a ja akože, wow, to si beriem domov. Pozrite sa, čo som tam našiel. Lucerničku, či jak sa to volá. Lucerna, asi Lucerna. Neviem presný názov. Sorry. Viem, že niečo podobné má Gogo, takže prosím, nepíšte zase, že kopírujem Goga, že mám to, čo on. Je to starožitnosť a mne sa takéto vecičky páčia. Takže tak, možno to použijem, je to hrdzavé ako kôň. Teda, kone nie sú hrdzavé. Aspoň tie podkovy sú hrdzavé. A možno to teda niekedy využijem, uvidíme. Uvidíme, ako sa pošťastia tak. Takže, o čom som sa chcel s vami porozprávať? Taká hlavná téma. Áno, viem, randomáče sú o tom, že proste zapnem kameru a kecám, čo ma napadne. Lenže, neviem, ja nie som taký typ proste, že napadne ma neviem čo všetko. Čiže musím mať niečo pripravené a tak. Dnes som sa chcel s vami porozprávať o jednej veci, ktorá ma tak trošku trápi. Všimol som si, že keď uploadnem video, tak pozretia sú. To som strašne rád, že idú pozretia, pozrú si to ľudia, ale tá druhá vec, len malý počet z tých ľudí, čo si pozrie video, možno ani nie dokonca si ho pozrie, dá like. A tu je ten problém. Ja keď vidím, že video má, napríklad, ideme, teraz tu má, napríklad, sprav si za mňa, to nespravím, ako si urobiť iPhone zadarmo, to som uploadol pred pár dňami. Má to 193 pozretí a 19 lajkov, ako super, má to 19 lajkov, teším sa, ale tých 193 ľudí, čo kliklo na video, možno ho pozrelo dokonca, dalo len 19 ľudí like. A teraz neviem, či to tú väčšinu baví, či som tam spravil niečo zlé, alebo ako, neviem čo. A toto, ako nechcem byť taký teraz, že musíte lajkovať videá, nutím vás ich lajkovať, to vôbec nie. Je to vaša vec, fakt, ak sa vám video páči, tak určite tam dajte ten like, pretože ja aspoň vidím a viem, že áno, toto vás baví, alebo ak sa vám niečo nepáči, tak budem rád, ak napíšete, čo sa vám nepáči, aby som to vedel zmeniť, aby sa vám to páčilo. Takto to nejako funguje. Viem, že som to nepovedal, neviem ako dobre, ale povedal som to tak, ako to cítim. Nechcel som na toto robiť zvlášť video, to som sa strašne inak rozhodoval, že či na toto spravím zvlášť video, ale nechcel som byť ako taký žebrak, tak som si povedal, že to zakomponujem do jedného z randomáčov, čo sa práve teraz stalo. Snáď ste ma pochopili, proste, ak sa vám to video páči, tak určite dajte ten like, ono to veľa pomôže. Ja keď vidím veľký počet lajkov, dostanem takú chuť, takú energiu, že fakt v tom ďalšom videu si to natáčanie ešte viac užívam a robím to ešte s väčšou chuťou, keď vidím, že aký počet ľudí to má rado.
Tak, snáď som to povedal dobre, som si to nejako nepripravil. Teraz z hĺbky môjho srdca som to vniesol cez hrtán ústny, cez sliznicu, neviem čo to tam je, neviem, a do úst a takto do vašich uší. Takže snáď ma chápete. Fakt, nechcem byť taký, aby ste za každú cenu museli dať like môjmu videu. Ak sa vám video nepáči, v pohode, nemusíte dať like, ale budem rád, ak napíšete, prečo ho nechcete dať. Alebo čo mám zmeniť. Takéto nejaké vecičky by som rád privítal. Ako není to povinnosť, že musíte za každým písať a tak. Ale pokiaľ je to časté u vás, že niečo takéto píšete, tak len mne to pomôže, len ja budem teda robiť lepšiu tvorbu pre vás, možno sa vám viac tie videá budú páčiť, čiže takto nejako. Snáď to neznelo egoisticky, to vôbec nie je môj účel, ja vôbec nie som egoista, ani nebudem, ani som nebol, ani neviem čo. Proste snáď ma chápete. Dobre, tak dneska je taký vítr, ale ja mám rád vietor. Keď je vietor, tak je... Ja ako mám rád vietor? Neviem, no, ako vy. Ale ja mám rád vietor. A čo vám ešte také poviem, no, už asi nič. Som to celkom pretiahol na 6.30. Vtedy stávam do školy, ja im neznašam ten čas. 6.30. To, ja som v takom pozere, jak zazvoní budík. Už sa aj obliekam. Dobre, ale to už tu trepen hovadiny, melem jedno cez druhé. Tak... Užívajte si dník a vidíme sa niekedy inokedy. Dovtedy sa majte. Ahoj!